Šéfko, to je také napínavé. No. To je také napínavé toto. Akože takže, vy vylučovacou metódou vylučujete možných podozrivých a chcete takto prísť na to, že kto to je. A teraz máme možných páchateľov vlastne troch. Čo to tam ten Miňo zase stvára? No moment. Takto, podozrivá je Balážiková, Húrka a kto je tretí? No veď, kto by bol tretí? Neznámy páchateľ. A to je kto? Názdar, Fízli. No. Tak čo je? Čo je nového? Šéfko, teraz sledujte moje pátranie. Miňo! Tak rád ťa vidím, kamarát. Okamžite vysyp, kde si bol včera o 8 hodine 2, ale čo? Okamžite povedz, Bobor, kde si dal tie peniaze? Kde ich Bobrovský máš skryté, pieda špina zlodejská? Bobrovský! Čo je, šéfko? Okamžite ho pusti! Miňo predsa s nami spolupracuje. On takisto pátra. Pusti ho! Miňo! Jaký for, čo? Jaký for, Minko, čo? No čo je, kamoško? Ani nám nič nedáš na jedenie nejaké tie svoje české huby? České huby? Okamžite daj zem na dole, ty smradlavé, hnusné policajské paprče. Aj tak si myslím, že si tie peniaze ukradol ty.